Tak ako každý rok, aj tohtoročné adventné obdobie si obec Veľké Kostoľany pre svojich obyvateľov pripravila vianočný koncert. Uskutočnil sa na 3. adventnú nedeľu 17. decembra v miestnom dome kultúry. Ten sa úplne zaplnil obyvateľmi, pretože obec si každoročne dáva záležať na zaujímavom programe. V tieto predvianočné chvíle, tak ako býva už zvykom a tradíciou v našej obci, tak organizujeme vianočný koncert. A vždy sa snažíme vybrať nejakú kapelu alebo skupinu, ktorá nám dokonale navodí takúto vianočnú atmosféru. V tomto roku máme Gold Orchestra z Detvy. Skupina Gold Orchestra z Detvy si pre ľudí pripravila špeciálny program a vo Veľkých Kostoľanoch sa cítili veľmi príjemne. Vynikajúca atmosféra. Vidím, že ľuďom sa páčilo, počuli sme potlesk, pekná, príjemná odozva. Sme radi, že sme si mohli zahrať takéto pesničky, ktoré sa na Slovensku tak troška menej hrajú. Takže a sme radi teda, že ľudia majú záujem, majú takýto štýl, takúto hudbu. A je to pre nás aj to zaujímavejšie, že to sú nástroje, na ktoré hráme také ľudové. Skombinovali sme to s bicími, s basgitarou, bol tam aj čínsky dážď. Po hudobnom programe sa návštevníci vianočného koncertu stretli v spoločenskej miestnosti, kde boli pre nich pripravené plné stoly koláčov a iných dobrôt, ktoré vidíme na vianočných stoloch. Po skončení koncertu vždy je takým zvykom, že pozývame všetkých našich občanov a hostí na takú malú vianočnú recepciu, kde môžu ochutnať vianočné koláčiky, ktoré napiekli ženy a gazdinky z našej obce a podávame vianočný punč. Vianočný koncert je vo Veľkých Kostoľanoch tradíciou a tak ako každý rok obyvateľom poskytol možnosť stretnúť sa so svojimi známymi a v kľude si vychutnať predvianočnú atmosféru. To bol taký kultúrny zážitok, že ozaj, musí sa povedať, skutočne výborné, výborné. Ďaká veľká a nech sa im darí. Pekne, dobre hrali, tak čo? Všetko sa nám páčilo, tak čo budeme? Nemáme čo klamať, že to nebolo dobre. Dobre? Tiež by to bolo dlhšie. Krásny kultúrny zážitok a také príjemné spestrenie k vianočným sviatkom. A ďakujem, veľmi sa chcem poďakovať starostovi, že takýto krásny koncert pripravil. V budúcom roku by som chcel popriať všetkým našim občanom, aby boli zdraví, aby sa im darilo v pracovnom živote, ale predovšetkom, aby našli vnútornú spokojnosť, spokojnosť so svojou rodinou a aby našli dosť lásky, aby mohli robiť všetky veci dobre.